aké boli vaše očakávania. A pomenovať silné stránky a pomôcť zamestnancom pri osobnom rozvoji. Pomohlo vám toto školenie pomenovať svoje silné stránky, pomôcť zamestnancom pri ďalšom rozvoji? Podľa mňa áno. Pomohlo mi to definovať aj seba a aj nejak charakterizovať, že asi kde sú ostatní, aké majú osobnosti. A bolo to veľmi zaujímavé a presne, ak ste povedali, že už teraz nebude môj život taký, aký bol. Inak sa budem pozerať aj na ľudí, aj na konflikty, na riešenie situácií, komunikáciu. Budem sa snažiť zistiť, že vlastne aká osobnosť to je a ako naňho, alebo aby sme lepšie možno vychádzali. No. A možno menej rečniť, lebo ja som asi ten extrovert. Áno. Nezaťažovať ostatných. Ako komunikovať, aby to bolo na úrovni? Dostali ste? Bolo splnené toto vaše očakávanie? Áno, lebo tým, že sme tu rozobrali vlastne viaceré typy a že lepšie tak pochopím, že nie každý sme rovnaký, ale za to, že niekto je iný ako ja, tak to neznamená, že s ním bude ťažká debata, len treba nájsť nejakú tú vhodnú cestu, že ako na ňo. Mám akože pozitívnu referenciu. Sa mi to ľúbilo, aj váš prístup, Počúvam. aj všetko, čo som sa dozvedela. Čo vás tak najviac oslovilo? Vaša zanietenosť, množstvo informácií a že to bolo také, že sme sa zapájali, aj keď takto online, ale že to bolo také interaktívne, že to nebolo len, že proste rozprávate niečo a nič, ale že na tých príkladoch sme to aj tak lepšie pochopili. Už ma aj hlava prestala bolieť. Také, že aj tie obrázky, aj tie videá, čo ste púšťali, také, že bolo to také pekné osvieženie. Ja som spokojná s týmto školením. Mne sa hlavne páčilo, že to bolo také praktické, že ozaj to bolo formou workshopu. Nebolo to len, že vy ste niečo rozprávali a my sme počúvali, lebo väčšinou potom takéto školenia sú, že človek už po pol dní ani veľmi nevníma. A tu som vlastne sa koncentrovala až do konca, že stále bolo to ozaj zaujímavé. Tým, že ste nás do toho zapájali, tak to bolo podľa mňa veľmi pozitívne. A je vidno, že sa tomu už dlho venujete, že nie je to niečo, že ste si len teraz naštudovali, takže ste nás dokázali ozaj takto pripútať k tomu na celý čas. Bolo to fakt prepracované a ešte aj takto, že to bolo online, tak ani žiadne také nebolo. Síce sme sa nevideli, to je jediná nevýhoda oproti tomu, keby sme boli normálni na stretnutí, ale inak všetko super.